Takže čaute, ja s týmto vítam u nového videa. No a dnes to bude trošku iné, pretože svojím spôsobom niečo spravíme na aute, ale dnes by som chcel hlavne porozprávať o zmene, ktorú som sa rozhodol spraviť, pretože tí, ktorí sledujete môj Instagram, ktorý je mimochodom dole v popisku videa, tak ste videli toto video. A je tomu tak. Instagram je dole, druhý Instagram taktiež, no a dokonca som dal dole aj Neverstock nálepku s budíkou. No a vyvolalo to vlastne rôzne teórie o tom, čo sa deje, čo plánujem, čo asi chcem spraviť a prečo to chcem spraviť. A ja som si povedal, že proste o tom spravím celé video, hlavne z hľadiska toho, aby ste to vedeli odo mňa a nie z rečí, čo kto asi si myslí, že ako to je. A zároveň by som to chcel tým videom dať trošku tak viac medzi ľudí, aby sa to rýchlejšie k ním dostalo a rýchlejšie vedeli o tejto zmene. Takže teraz ideme domov, otvoríme si túto obálku, ukážeme si, čo v nej je, nahodíme si to na auto, no a potom o všetkom pokecáme a všetko vám vysvetlím. OK, dostávame sa na záver tohto videa, kde by som chcel trošku pokecať o tom, možno aj to, ako vzniklo meno Purpenaexe, prečo som sa rozhodol pre zmenu a všetko okolo toho. Začal by som asi tým názvom Purpenaexe. A keď vznikalo toto meno, v živote by som nepovedal, že bude nejako záležať na tom, aké to meno je, respektíve, že bude nejak známe alebo také niečo, že by to bolo fakt trošku viac vážnejšie brané to meno. A samotné meno Purpenaexe vzniklo asi 9 rokov dozadu, možno 8. Bol som fakt, že malý chlapček a sedel som na parapete. Vtedy sme vlastne ešte mali prerobený dom a ako som tak sedel na parapete pri otvorenom okne, tak som si mi robil meno na Musical.ly, to si ešte pamätá, je to taký predchodca TikToku. A nešlo mi tam žiadne meno, tak som proste tak fakt, že premýšľal, že čo tam dať, že Benjamin, Benko, alebo čo. A tak sa mi proste šmyklo na tom okne. A nejak som sa rukou chytil o vonkajšok a ruka sa mi takto zarila do tej takej purpeny, hej. A vtedy som si proste povedal, že dám tam, že purpena a že keď to pôjde, tak to nechám tak, hej. A jeden rapper mal proste na Instagrame meno dokončené bodkou a exe. A ja som bol vtedy taký, že purpena.exe, že to proste budem ja. A hej, to meno zabralo, nikto to nemal, fungovalo to a tak som nejak kráčal životom. Až sme sa dopracovali niekde tu, kedy to začína byť trošku vážnejšie. No a to meno Purpenaexe je so mnou spájané iba z jedného dôvodu, že som to proste ja. Nemá to žiadne iné spojenie, aby ste si z toho mena odvodili, že kto to je, čomu sa venuje, čo robí. A tým, že ma začína spoznávať fakt viac ľudí, tak som bol taký, že by som chcel niečo, čo bude trošku viac pasovať na moju osobu, aby ste si predtým vedeli predstaviť nejakého takého chlapca a niečo k tomu, čo nejak vyjadruje asi to, že sa niečomu venuje. A chcel som nejaké také spojenie, aby to bolo také, že keď si to poviete,
tak si viete aj niečo predstaviť, pretože keď poviem cudziemu človeku Purpena Exe, jasné, ja som proste tak zvyknutý na to, že Purpena, predstavím si seba, ale cudzí človek si reálne skutočne predstaví Purpenu a prvý dojem je celkom čudný. Tí, ktorí ma sledujete na Instagrame, tak viete, že v poslednej dobe celkom chodím na legálne zrazy a na poslednom sa mi stala taká sranda, potreboval som si vybrať peniaze, no a nejako sa mi nedarilo nájsť bankomat a nechcel sa mi behať nejak ďaleko proste od zrazu. No a chalanisko bol taký, že proste keď mu pošlo na účet peniaze, že on mi to dá v hotovosti, hej, tak som bol taký, že paráda. A vraví mi, že aký mám Instagram, že mi tam proste pošlo číslo účtu. A ja taký, že no, že píš si, že Purpena. A vtedy prišiel ten taký pohľad. A som bol taký, že proste Purpena, že bracho, proste napíš tam Purpena, že to som ja. A hej, dovtedy som sa pohrával s myšlienkou, ktorá sa dokončila úspešne, že chcem zmeniť to meno, ale toto bola taká čerešnička na torte, kedy som si povedal, že Braško, že mal by si to fakt zmeniť a kým je viac menej čas, kým ma nepozná až tak veľa ľudí, kým nie ste až tak zvyknutí na Purpenu, i keď tí, ktorí ma poznáte strašne dlho, tak si na to zvyknutí až. Ale život je aj o zmenách a myslím si, že táto zmena nejako extra neuškodí. Aj keď musím uznať, že vo mne, aj keď to je iba hlúpe meno, tak to robí strašne veľa, pretože spojenie Purpena Exe je strašne veľa spomienok, strašne veľa zabaví a je to proste časť môjho života, nejaká taká etapa a vo vnútri to cítim, ako keby som to dal proste niekde do šuflíku a vyťahol niečo nové. Samozrejme, celý život prichádzajú nové veci a treba byť tomu otvorený a ja si myslím, že to bude celkom fajn. Čo sa týka teda toho BNK alebo Benko Customs, tak všeobecne by som to chcel mať ako Benko Customs, pretože Benko som ja a tí, ktorí ma poznajú, tak vedia, že ja mám rád, keď mi niekto povie Benko, keď mi povie nejak v skratke, pretože moje reálne meno je Benjamin, ale je to proste dlhé a ľudia nachádzajú nejaké skratky a to Benko je niečo, čo mám úplne že mega najradšej, takže keď niekto povie, že Benko, som najviac spoko. A Customs je proste, predstavíte si to, že je to niečo, nejaká úprava, ale nepredstavíte si možno, že nejakú konkrétnu, proste úprava. A v tom som chcel zahrnúť vlastne to, že to Customs takto nejako dá do bubliny všetky možné úpravy, aby ste si predstavili nejaký taký všeobecný pojem, že sa venujem asi nejakým rôznym veciam a nielen nejaký presný typ, napríklad, že by som robil, neviem, iba čisto interiér na autách, alebo ja neviem. Chápeme sa, proste je to taký všeobecný pojem preto, že sa venujem asi hoci čomu a Benko je také, že som to proste ja, takže Benko Customs. Čo sa týka tých Instagramov, ktoré som si tu dával, tak to BNK, keď som to dával tlačiť, tak som si popravde nebol úplne istý, či chcem mať skrátku iba, že BNK Customs alebo Benko Customs. Teraz som taký, že skôr, že Benko, a to BNK by som možno nechal iba čisto pre logo, že je to také kratšie, jednoduchšie, chápeme sa. Na logo úplne simply pôjde, ale na nejaké takéto Instagramy a meno na YouTube by som to dal asi celé, nech sa to nejak extra nepletie. Takže kľudne mi napíšte váš názor, či by ste to teraz nechali na BNK, alebo rovno objednávam Benko a prelepím to. Musím priznať, že keď som dal dole tú nálepku s budíkou, tú Neverstock, kto si pamätá, tak vie, tak som sa cítil strašne čudne. Bolo to fakt, ako keby som jazdil bez kolesa jedného. Proste bol to taký čudný pocit a neviem, bolo to crazy. Každopádne ja som si nejak zvykol bez tej nálepky, ale z HUZ som si dal spraviť túto BNK Customs a som taký na váškach, takže táto možno pôjde preč, možno ostane. Neviem, ale auto by som chcel mať určite zvonku poznačené, pretože keď príjem niekde na zraz, tak som rád, keď ma nejakí ľudia môžu spoznať a napríklad si ma aj pridať na tom Instagrame. Čo sa týka tých zmien na internete, toho mena, tak snažím sa to robiť tak nejak polovične. Napríklad na tom Instagrame som mal tak, že používateľské meno bol stále Purpena Exe a tá kvázi prezývka už bol Benko Customs. Teraz už som Instagram doplnil úplne celý na Benko Customs, to isté TikTok. A YouTube máme v tento moment spravený tak, že hlavné meno je Purpena Exe a taká tá kvázi prezývka je Benko Customs, pretože kým si na to ľudia zvyknú, kým si to nejako dajú do hlavy, taktiež kým uvidia to video, zároveň rátam s tým, že toto video si možno nepozrie až tak veľa ľudí, pretože nie každého to zaujíma, veľa ľudí proste tu ide kvôli autám a nie preto, že Benko si povedal, že si zmení meno. Budeme k sebe úprimní. Takže nejaký čas tam ešte nechám to Purpena Exe, uvidíme, ako sa to bude v mojej hlave zrovnávať s tým, že som to zmenil a prípadne dodatočne už to Purpena dáme úplne preč a bude to čisto Benko Customs, pretože Benko Customs ako všeobecný pojem proste toho kanálu, toho celého
ale ako prezývka čisto Benko je podľa mňa úplne mega, pretože keď niekde prídem a niekto príde a povie, že Benko servus a povie mi Purpena servus, tak si myslím, že v tomto je to dosť rozdiel a aj mne je to viac príjemnejšie, pretože ako vravím, proste to Benko mám rád a ľúbi sa mi to. Z tohto videa to už bude všetko, takže ak by ste mali nejaké otázky, kľudne píšte do komentárov. No ak sa vám video páčilo, nezabudnite hodiť odber, like a koment a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.